Povieme si dneska o veľmi dôležitých látkach, ktoré ovplyvňujú naše črevá, náladu a imunitu. Viete o tom, že vo vnútri každého z nás sa odohráva jeden fascinujúci príbeh. A nie je to príbeh písaný slovami, ale ide o molekuly, ktoré vlastne ani nevidíme, ani nevieme o nich. Schválne, zamysleli ste sa niekedy nad tým, to, čo spája, čo vlastne jeme, s tým, ako sa cítime pod stresom a ako na to všetko reaguje naša imunita? Zdá sa, že to sú úplne oddelené veci. Však, ale čo ak existuje nejaký skrytý dirigent, ktorý to všetko riadi? No a odpoveď je áno. Je to presne tak. V samom centre tohto všetkého stojí jediná, ale absolútne kľúčová molekula. Taký most, ktorý spája naše čreva, imunitu a dokonca aj mozog. Dobre, poďme na to. Tým príbehom dnešného príbehu je aminokyselina menom tryptofan. Predstavte si ho ako takú základnú surovinu, ktorú si telo vytvára, aby bolo všetko v pohode. A prečo je taký dôležitý? No, pretože tryptofan je niečo, čomu hovoríme esenciálny, čiže telo si ho nevie vytvoriť samo. Sme úplne odkazaní na to, aby sme ho prijali v strave. Je to surovina, ktorú musíme telu dodať, ináč ju nemáme. Takže kde ho hľadať? Úplne bežné v potravinách, ktoré sú bohaté na bielkoviny. Napríklad vo vajíčkach, rybách, rôzne orechy alebo semiačka. Takže je to niečo, čo je súčasťou nášho bežného, zdravého jedálnička. A teraz sa dostávame k tej najzaujímavejšej veci. Predstavte si, že tryptofan, keď sa dostane do tela, ocitne sa na takom pomyselnom rozcestí. A pred sebou má úplne tri odlišné cesty. A to, ktorou cestou sa vydá, v podstate rozhoduje o tom, či sa naše telo bude cítiť v harmonii, alebo bude v bojovom režime. Takže aké sú to cesty? Tá prvá je to taká cesta obrany. Aktivuje sa pri strese a vtedy sa tvorí z tryptofánu, tvorí taký poplašný signál, kinurenín. Potom je tu druhá, oveľa lepšia cesta nálady. Z nej vzniká ten známy serotonín, hormón šťastia. A tá tretia, to je cesta harmonie a tu majú plne v rukách naše črevné mikroby. Práve z neho oni vyrábajú ochranné látky, tzv. IPR. Fajn, ale ako teraz zistíme, ktorú z tých ciest si telo vyberá častejšie? No, našťastie existujú takí tzv. Poslovia. Sú to molekuly priamo z našej krvi, ktoré nám prezradia, či telo práve bojuje, alebo je v rovnováhe. Poďme si ich postaviť pekne vedľa seba, aby bol ten rozdiel úplne jasný. Na jednej strane máme kyselinu indol 3 propionovú, skratenie IPA. To je náš strážca, taký dobrák, ktorého dokážu vyrobiť iba naše baktérie v čreve. A na druhej strane stojí kinurenin, tzv. KIN. To je ten náš poplašný signál. Je produkovaný pri imunitnom strese alebo pri zvýšenom zápale v tele. Takže, aby sme to zhrnuli, vysoká hladina tej IPA je to priamy dôkaz toho, že náš črevný systém alebo mikrobióm je v top kondícii, že je pestrý, silný a robí presne to, čo má. Chráni nás. A prečo je to dôležité? No vyššie hladiny IPA so sebou prinášajú celý balík výhod. Znamená to pevnejšiu črevnú bariéru, vyvážený imunitný systém, menej zapálov v tele, dokonca to pomáha zlepšovať aj zdravie mozgu, prebieha nám lepšia regulácia cukru v krvi, je to skrátka taký skutočný ukazovateľ vnútornej sily a vitality. A naopak, ak v krvi stúpa hladina kinurenínu, je to veľmi jasný signál. Hovorí nám to, že telo presmerováva ten cenný tryptofán do obranného režimu kvôli vysokému stresu alebo vznikajúcemu zápalu v tele. Všetká energia ide do boja a na harmóniu tela nezostáva. A práve preto je dôležitý kľúčový ukazovateľ pomeru kinurínu a tryptofánu. Tento pomer nám totiž to dokonale ukáže, kto tento boj vyhráva. Či ho náš mikrobióm využíva na tvorbu ochranných látok, alebo či nám ho stres a imunita, tak povedzať, kradnú pre jeho vlastné potreby. Teraz prichádza asi to najdôležitejšie. Celý tento vnútorný boj nie je niečo, čo by bolo vopred rozhodnuté. Práve naopak, máme v rukách nástroje, ako tento pomer ovplyvniť. Vieme to krásne ovplyvniť, ktorou cestou sa tento tryptofán vydá. Naše každodenné rozhodnutia doslova píšu tento príbeh. Tak ako na to. Zdroje uvádzajú niekoľko jasných krokov. Napríklad strava bohatá na vlákninu a polyfenoly. To je ako keby sme krmili tie správne baktérie. Potom samozrejme pravidelný pohyb, kvalitný spánok, zvládanie stresu, a dokonca sa spomína aj prerušovaný pôst. Toto všetko pomáha nasmerovať tryptofan na tú správnu harmonickú cestu. Je tu jeden citát, ktorý to zhrňa úplne dokonale. Vyvážený mikrobióm smeruje metabolizmus k ochrane IPA, zatiaľ čo stres ho odkláňa k obrane KIN.
Je to presne ono. Neustále sa preťahovanie medzi našimi mikrobmi a stresovými signálmi. Rovnováha vedie k obrane, stres k ochrane. Takže hlavný odkaz je jasný. Nie sme len nejakí pasívni pozorovatelia tohto procesu. Naše voľby, ako jeme, spíme, reagujeme na stres, priamo formujú tento vnútorný príbeh. Každý jeden deň máme možnosť ovplyvniť, či sa naše telo vyberie cestou vitality a harmonie, alebo tou cestou neustálej obrany. A tak na záver ostáva už len jedna otázka na zamyslenie. Ak je metabolizmus tryptofánu naozaj príbehom o zdraví, ktorý sa odohráva v našom vnútri, aký príbeh by malo rozprávať to naše telo? Na záver tu máme ešte jednu super správu. Vedel si, že tieto látky si vieš jednoducho zmerať z pár kvapie krvi? Existuje celosvetová novinka, unikátny krvný test zo suchej kvapky krvi, ktoré vám tieto všetky pomery a látky vie jednoducho zmerať. Vaša krv neklame. Ak si to chceš dať zmerať, tak sa mi ozvi alebo kontaktuj niekoho, kto ti poslal tento odkaz.